Hlásime sa vám z pretekov Šintava Carb Cup a práve začal pár hodín dozadu a prakticky sme si nevylosovali miesto číslo 11, pretože to nám zostalo ako posledné. Toto miesto je také bolavé na týchto pretekoch, ale veríme, že sa nám podarí aspoň zaplniť tabuľku a po prípade ešte niečo prepísať, no uvidíme, všetko je otvorené, zatiaľ sme záber nemali. Snažíme sa chytať malé popky, nič veľké, žiadne guličky na dno, nič, len proste popky a nejaké PVA, sakle. A pred nami je len jedna jama, 3-metrová, 3,5, potom tu ide kúsok hore na nejakých 2 metre, tak snažíme sa chytať tú najbližšiu vodu, ktorá tu je pred nami. A uvidíme, no ja dúfam, že do večera spravíme nejaký záber a zajtra ráno, alebo teda na obed, po obede uvidíme kedy a spravíme ďalší report a zatiaľ sa majte pekne a sledujte nás na Facebooku a aj celý tento pretek bude to veľmi zaujímavé. Sú tu veľmi dobré tímy a je to fakt dobre rozlosované, že tí, ktorí boli aj minulý rok, nemajú tie isté miesta. Sú to nejaké nové tímy. Aj my sme napríklad na tomto len prvýkrát, takže učíme sa z tohoto miesta ako keby. Aj keď sme síce domáci, ale na tento flek moc teda nechodíme na ryby, tak nevedeli sme, že aké sú tu hĺbky a nejaká tá hrana. No tak učíme sa za jazdy a skúšame. Tak čaute zatiaľ. Desať 325.